Jak sa má? Co dá?
Pardon, kultura. Kultura Kristo. Kultura Kristo. Kultura Kristo. Podmaka Andrej, Veja Branislav na šestku. Jako? Na šestku ideš. Matúra Pára Glopošová, Martina na trojku. Thank you.
Ja bym pomógł, nie, ale...
dobrý? Napísané, ale to beba. No on to nevidí práve. Nehrá sa na to. Finále Bčka maximálne. Ja je na tam má aspoň s rozdielom môžeme hrať, ne? No. Je to tam napísané. Toto pôjde na spomalý záber, podľa mňa. Zrazu to tam nebude. Áno, tu som. Ale to je to, čo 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 je to, čo
Voda, Janko. Pojď. Thank you.
Thank you.
Ne, ale oček, pálí to tam. Fíha.